Som na kanále nový, ale mám už YouTube kanál Macik.sk a môžete mi tam kľudne hodiť odber, samozrejme aj tu. Prvé video tu budem natáčať prevažne Toka World. Dôvod je, prečo tento kanál robím, lebo dostane nový tablet a na tom tablete budem točiť vlastne Toka Boka a proste nejak som vám to vysvetlil a môžeme ísť na príbeh, čo sa volá Zlomená noha. Tak, môžeme ísť na príbeh. Ježiš, ja si dneska ani pyžamo nedal. No, nevadí. Dneska budem zase na pedalboarding. Takže si musím zbaliť veci. No, kreditka, toto mám do školy, neviem ani na čo to tam mám. Kreditka samozrejme, plavky, samozrejme. Čo som ešte také mohol zbaliť? Telefón potrebujem, ale sme sa proti sem nasťahovali a ja som ho zabudol v minulom dome. Super, wuhuu. Jo. To máme. OK, no takže nechcem vás budiť sestru, ale zatiaľ si dám ten rúsak a musím ísť spať. Nič je dober. Môžeme začať. No, takže. No, čo tu má? Má nejakého frajera? No. Môže mať, ale... Asi nemá. No, ešte sa kúkam. Ešte sa stále kúkam do toho mať dlhšie, prečo nie? No, dobré. Tak, nikoho tu nemáš, škoda, ale počkej, ja to tam musím rýchlo zaniesť. Zdrhnúť, dobré. Dobré, musím dať pyžamo. To nie je pyžamo, to je učerák, nevadí. Musím si ho dať, ale... Rýchlo, ako ďakujem dať. Teraz budem akože spať. Dobré ráno. No, ja som si ani pyžamo nedala. Dúfam, že mi ten Maxo nezobral plišáka. Dobrá, je tu stále. Pyžamo mi tiež nezobral toto. Ešte neviem. Predchod sme sa sem nasťahovali. Ježiš, ja tu mám telefón, ukážte mi. Že to nikto nepopísali. Dobre, nepopísali, to je dobré. Tak, prečo mám otvorený ruksak? No, počkej, ja sa musím prezlieť. No vlastne dneska sa musím ísť zbaliť, lebo dneska mám ten pedalboarding. Mobil, toto, plavky, náhradné oblečenie. Tak. No, to vrátim ho sa obudiť, ježiš. Maxo. No, nebuď ma... No, keďže mohol by sa zbaliť na ten pedalboarding, dneska ideme na ten pedalboarding, si zabudol?
No, nezabudol, neboj sa. Dobre, tak ťa počkám vo výťahu. Ok. Ježiš, toto ešte môžem sa vytvoriť, tak môžem prodať na škatky. No dobre, takže ešte zatiaľ sme to akože dobre skryli, zoberiem toto, dám si tam mobil. Tak, dobré. Sigra. Ok, zabudol si zďalenku. Díky. Tak poďme. Ok. Musím tam rýchlo ísť. Zvorať ruksaky. Ok, díky. To môžeme ísť. Môžeme. Ok, no tak zatiaľ môžeme tam ísť tak tempoľno. Ok, už sme tu. Dobre, tak ja sa budem dneska aj ponárať. Díky. Ja dneska prekvapím, no to je jedno. Môj je sladký banán. Možno pomusím zapojiť. Dobrý deň, čo to bude? Jeden pedalboard. Jasné. Máme tu iba tento jeden na vedí. Máte ho tam. Keby sa niečo stalo, tak volajte na toto číslo. Hej, jasne. Proste sa dopovie. To sme trošku zabudli. Keď sa mám akože ja tu prezliesť, čo som Frankenstein. No tak sa rýchlo prezliekať. Ok. Či sa na nás kúkajú? Ty čudnú. Čo máš ty polavky tu? No dobré, už som obočená. To ti trvalo. To je zbrojená rada. Dobre, nerýchlo. Dobre, že ho iba pýtam. No dobre, to je jeden. Prečo? Dobre, už to všetko jedno. My sme zabili odložiť ruksaky. Ježiš. Rýchlo, už neznám do čas. Však dobré je tvoja chyba, že som zabudol tam dať ruksaky. Moja! Ty, tvoj ruksak. Ježiš, sekra, čo robíš? Ja čo robím? Ty čo robíš? No, ježiš, padli. Prepač, ešte padlo. Padlo, no ešte, že. Dobre, ideme po. Wow. To je pekné. Ako sa tam dostaneme? No, určite niečo vymyslíme. Prečo to ide? No, dobre, padluj. No, ja padlujem, ježiš. No, dobre. Takže ideme. Musím jesť dovolať, lebo potom všetky špinavé od tohto mora. Ježiš, no, mora. Ideme späť do mora. No, my musíme doplávať do... No,
Dobré, ježiš. Maxo. No, čo máme tu menší problém. Aký preboha? Je tu zdravo. Čo? Počul som nejaké kriky a hlasy. Prečo tak kričíte? Tam je žralok. Ježiš, to je žralok Benny, ten je dobrý. No, dobré. Nemal som sa tak lakať. No a uplval nám Peddlebird. Ok, idem vám pre neho. Dobre, ďakujeme. Není tak, to na budúce. Se však nepočkaj. Ideme rýchlo. Dobre, poďme takto posúšim. Ježiš, to bolo hrozné. Ja si kúpujem toto hovínko. Ja si kúpujem ako najnatý, ale ja si kúpujem toho monsta. Dobre, sa to ako najmôže. Tu môžeme ho tu dať. No, už si sa to kúpali. Selekujeme ešte toto. OK, to bude 250 €. OK, dám tú kartu, ježiš, musíme nájsť. Není, to je. Poďi kartu. OK. Ďakujem. Aj na budúce, dovidenia. Nech to ešte rýchlo prezlečíme. Tak, dobré. Tieže najrýchlo, že prezletajú aj 3-4, dobré. Stala si to. Nie, ja som si dala zlé trička. Naši sa budú mysleť, že neboli na pár. No, tak jedno. Ber si veci a ideme. OK. Dovidenia. Dovidenia. Ježiš, sekrát, nech ma polino. Čo, nemáš lomenú. Čakaj, to sa ti... Jau! Dobre, máš ju zlomenú, ideme za rodičmi. OK, čo sa stane ďalej, uvidíte v parte 2.